Je ďalší júnový deň, dnes utorok 9. júl. Vitajte pri najnovších správach. V sále Bielej budovy sa dnes konalo konštitutívne zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova. Za predsedu obce Stará Pazova bol z prítomných 50 výborníkov väčšinou hlasov zvolený Ďorđe Radinovič. Je to jeho v poradí už štvrtý mandát na čele obce. Za jeho zástupcu bol zvolený Vladimír Jovanovič. Väčšinou hlasov bola za predsedničku zhromaždenia obce zvolená Natáša Eror a jej zástupkyňou je ododnes Nikolína Brdar-Vorkapič. V následujúcom období bude funkciu tajomničky zhromaždenia obce zastávať Tatiana Graovac-Kristič. Sformované boli tri skupiny výborníkov: Alexander Vučič, Pazova Sutra, Srdce, Nový DSS, ZLF, Izbor za našu obštinu a My, Snaga národa Pazova. Zvolená bola aj mandátno-administratívna komisia. Atmosféra na zasadnutí bola dosť dynamická. Zo strany opozície padali časté námietky a poukazovali na údajné porušenie rokovacieho poriadku. Konštitutívne zasadnutie až do zvolenia predsedu viedol najstarší výborník dr. Mišo Filip s najmladšou výborníčkou Jovanou Ranitovič. Prezident Alexander Vučič hovoril s predsedníčkou Európskej banky pre obnovu a rozvoj Odile Renaud-Basso o prioritných projektoch v oblasti energetiky a infraštruktúry, reformnom programe a pláne rastu pre Západný Balkán, ako aj o potenciáli Srbska pre nové investície v rámci Expo 2027. Prezident potom oznámil, že mal vynikajúce stretnutie, na ktorom sa diskutovalo o prioritných projektoch v oblasti energetiky, infraštruktúry, najmä o procese transformácie energetického sektora, urýchlení prechodu v oblasti zelenej energie a zvyšovaní konkurencie schopnosti v súkromnom úseku. Vučič dodal, že sa ešte raz poďakoval Európskej banke za veľké investície do rôznych úsekov, ktoré výrazne zmenili tvár Srbska. Predsednička zhromaždenia Srbska Ana Brnabičová pobudla dnes v Národnom zhromaždení Republiky Srbskej, kde sa stretla s vedením tamojšieho parlamentu a následne sa prihovorila poslancom na slávnostnom zasadnutí Národného zhromaždenia Republiky Srbskej. Pri tej príležitosti pripomenula jednotu Srbska a Republiky Srbskej, ako aj odhodlanie napredovať a spolupracovať v regióne. Prostredníctvom deklarácie prijatej oboma vládami vyzvala na mier a rešpektovanie Daytonskej dohody. Príslušníci ministerstva vnútra v Rume a Starej Pazove v spolupráci s daňovou políciou podajú trestné oznámenia na dve 53-ročné ženy kvôli existencii podozrenia, že sa dopustili trestného činu nedovoleného predaja výrobkov podliehajúcich daní. Pri kontrole ich bytov v okolí Rumy a Starej Pazovy polícia našla 3800 škatuliek cigariet od rôznych výrobcov s ochrannou známkou aj bez nej, ďalej 2400 cigariet s tzv. Rezaným tabakom, 7000 cigaretových filtrov, okolo 17 kg tabakových listov a tiež digitálnu váhu a strojček na plnenie cigariet. S cigaretami súvisí zdravie a tak sa presunieme na tému, ktorá sa týka Domu zdravia. Do Staropazovského domu zdravia boli doručené dodatočné zásielky pneumokokovej vakcíny. Ako povedala náčelnička oddelenia všeobecnej medicíny doktorka Biljana Grubič-Dedier, je to vakcína povinná pre deti a čo sa týka dospelých, najprv sa odporúča osobám, ktoré majú nefunkčnú slezinu alebo anémiu či rakovinové ochorenie alebo ďalšie vážnejšie diagnózy a ďalej sa odporúča osobám starším ako 65 rokov. Streptokoková pneumónia okrem zápalu pľúc vyvoláva aj zápal ucha, meningitídu, infekciu krvi alebo sepsu a prenáša sa ľahko, kašľom, kýchaním, blízkym kontaktom. Preto sa preventívne odporúča pravidelná hygiena a časté umývanie rúk. Z Domu zdravia apelujú, že vakcína je úplne bezpečná. Doteraz v našej obci nebol zaznamenaný ani jeden nežiadúci účinok po očkovaní a všetky bližšie informácie vám poskytne vybraný lekár v Dome zdravia.
A od zdravia k cestám a vozidlám. Minister výstavby, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič dnes vyhlásil, že do konca mája 2025 bude v Srbsku nainštalovaných 80 ďalších elektronabíjačiek pre auta a počas následujúcich 4 rokov spolu až 320 nových elektronabíjačiek. Ako ďalej uviedol, od budúceho roka budú zavedené zľavy na cestnom mýte pre elektrické vozidlá. Tohto roku sa očakáva zisk z predaja cestného mýta až do 50 miliárd dinárov a budúci rok okolo 80 miliárd. Spomenuli sme platenie mýta a s tým súvisí aktuálna správa. Od polnoci, teda od stredy 10. júla na základe nového cenníka verejného podniku Cesty Srbska bude o 10% drahšie cestné mýto, čo odsúhlasila aj vláda Srbska. Od zajtra teda poplatok za používanie diaľnice napríklad z Belehradu do Šídu namiesto doterajších 450 dinárov bude stáť 500 dinárov. Rovnako o 50 dinárov viac bude treba zaplatiť za úsek z Obrenovca do Preline a mýto z Belehradu do Subotice namiesto 730 dinárov zaplatia šoféri teraz 800 dinárov. Z podniku Elektrodistribúcia oznamujú, že zajtra 10. júla v čase od 8. do 14.30 ostanú bez elektriny užívatelia vo Vojke v ulici Nikole Filipina od čísla 12 a 43 po koniec ulice. Literárnu súťaž Dolnozemské zlaté pero už po piatýkrát organizoval spolok Slovákov z Bulharska. Právo zúčastníca mali Slováci z Maďarska, Rumunska, Bulharska, Chorvátska, Srbska a tiež dolnozemskí Slováci, ktorí žijú na Slovensku. Cieľom je podporiť literárnu tvorbu v materinskom jazyku, rozvíjať talent, pričom ocenené texty budú uverejnené aj v zborníku prác, aj v niektorých literárnych časopisoch na Slovensku. Ocenení boli viacerí autori zo Srbska, medzi nimi staropazovčan Martin Prebudila, ktorý v kategórii poézie získal prvé miesto za cyklus nových básní. Ak vieš, o čom hovorím. Posledný rok, teraz už chystám novú básnickú zbierku práve z tých nových básní, ktoré vznikali v jednom periode po korone, po všetkých týchto udalostiach. Aj v globálnom svete, aj na našom území. Takže niektoré veci ma tu oslovili tým svojimi neprávostiami, nespokojujúcou. Takže hlavne som sa na to orientoval a na nejaké filozoficko-psychologické témy, ktoré trápia každodenne súčasného moderného človeka. Chorvátska čitáreň Julie Adamovič bola slávnostne otvorená včera večer za prítomnosti početných členov kultúrno-osvetového spolku Tomislav a ich hostí. Ako povedali členovia spolku, ich fond je síce menší, ale bohatý, sú tu rôzne zaujímavé tituly v chorvátskom jazyku a niektoré knihy sú staré aj 100 rokov. Čitáreň nosí meno po známom Golubinčanovi, pedagógovi a filológovi Juliovi Adamovičovi, ktorý sa narodil práve 8. júla v roku 1857. 7-násobný majster Wimbledonu Novak Djokovic sa prebojoval do štvrťfinále potom, ako zvíťazil nad Dánom Holgerom Runeom 3-0 po setoch 6-3, 6-4, 6-2. Zápas trval 2 hodiny a 3 minúty. Ďalším Djokovicovým súperom bude Alex de Minaur. Aj streda bude suchá, horúca, meteorológovia ohlasujú polooblačné počasie, oblakov najviac z rána a podvečer. Na teplomery od minimálnych 21 po maximálnych 37 stupňov dávajte na seba pozor, dodržujte pitný režim. Vietor nás veľmi neosvieži, zafúka len slabo z premenlivých smerov. No a na záver ešte blahoželanie k meninám. Dnes patrí Luize a Ivane, zajtra majú sviatok Liba a Lada. Utorkové správy končia, želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa.